Vítajte na našej promócii. Takže si pamätajte, prosím vás, kto za kým stojíte, lebo takto pôjdete dovnútra, dobre, pôjdeme smáli v takomto istom poradí, takže pamätajte, kto je pred vami. Skúška nástupu. Kývnete a naraz vyrazíte a všetci za ním, dobre? A vy chodíte až po nich, dobre? Tam by bolo dobre, keby ste si vy dve dali znamenie a išli naraz, dobre? A budete normálne, tak ako ste aj prišli, budete napájať, dobre? Za poslednú. Priatelia, toto je game changer. Toto je. Prvá pôjde, potom máte napísané, čo na to hovorí, hej, máme si to aj a... Dobre. Pokračuješ ďalej, jedničko, zastavíš sa, pozdravíš pána rektora, bude tam do rektora, otočíš sa, tak, už robíš 2-3 kroky, 4 kroky, a teraz zastaneš, toto je tvoja chvíľa, všetky máte tvoja chvíľa. Pamätáš si, ako si mala šaty na promócii? Moje? Samozrejme. No farbu povedz. Krémové, dlhé, úzke púzdrové, už sa do nich nevmestím. Aký si mal farbu obleku pri svojej promócii? Asi čiernu. Áno, pamätám si. Čierne, zamatové. Červené kvetinové. Zelené kvetinové. So vzorcami. Pamätáš si, aké si mal sako? Ako si mal farbu saka? Čiernu. Kravatu? To si nepamätám, ale to určite bola nejaká taká módna pastelová farba v tých 90. rokoch. Mám takú nepríjemnú otázku, že akú farbu saka si mal na svojich promóciách? Na ktorých? Na ktorých? Magister... Judr? No, môžem povedať, že na svojej stužkovej som mal červené sako. To bola taká móda. Michael Jackson, červené sako, biele ponožky. Ale myslím, že na promóciách som mal normálne tmavé, čierne. Zrkadielko. Povedz mi, kto je najkrajší na svete. Ja. Vaša magnificencia, ako dekán farmaceutickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave dovolil som si pozvať vás na toto slávnostné zhromaždenie absolventiek a absolventov našej fakulty, ktorí úspešne ukončili štúdium a prevezmú vysokoškolský diplom. Prosím vás, vaša magnificencia, o súhlas s ich slávnostnou promóciou. Respektabilita, rád som prijal vaše pozvanie, aby som spoznal vaše absolventky, vašich absolventov, kandidátov na magistra. Prosím vás, aby ste vykonali svoj výstup. Sabina Sahajová, narodená v Martine. Dobre vidíme iba srdcom. Podstatné je očiam neviditeľné. Dôverujte svojim inštinktom, svojim pocitom a intuícii.
Ak príde správne rozhodnutie, okamžite ho spoznáte. Preto mojím želaním pre vás je, aby ste svoje intuície a pocity poslúchali a nenechali ich prehlušiť radom kvázi racionálnych zdôvodnení, prečo sa to či ono nedá. V neposlednom rade vám želám, aby ste nestrácali nádej, sny a ideály. Momentálne žijeme v komplikovaných časoch. Vy však máte pred sebou príležitosti, o ktorých generácie pred vami ani nesnívali. Nebojte sa ich, vyberte si cestu, ktorá vás urobí šťastnými. Aj keď sa vám teraz zdá budúcnosť plná neznámych, premenných a otázok, verte, je veľká pravdepodobnosť, že vďaka vzdelaniu prežijete svoj život plnohodnotne, šťastne a spokojne. A samozrejme nikdy nesmie chýbať na vašej ceste náš spoločný dodatok. A ešte chcem dodať, že som farmaceut a viem o liekoch. Prajem vám úspešný a šťastný život. A z času na čas spomínajte na svoju alma mater. Vivat Crescat Floreat, Univerzita Spomeniana, Vivat Crescat Floreat, Facultas Farmaceutica. V závere vás chcem všetkých spoločne ubezpečiť, že naše povolania budeme naplňať vysoko profesionálnou a svedomitou prácou. Ďakujem. Vieš, akú školu vyštudovala tvoja sestra? Čo bude robiť? Vieš, kde bude robiť? V lekárni. Akú školu študovala tvoja sestra? Vieš mi povedať? Nevieš? Dobre, a povedz mi, kde bude robiť? Kde pracuje Kajka? V lekárni. Sámko, vieš, čo študovala tvoja sestra? Lekárstvo. Lekárstvo, tesne vedľa. Kde bude robiť? V lekárni. Správne. Tak Maťo, to sme tu ešte nemali. Odpadol si na promóciách. Asi si nepamätáš pocit. Také menšie spestrenie programu. Ema, aký ste mala pocity, keď Maťo odpadol? Rozmýšľala som, že ja odpadnem s ním. Ako si to vnímal? Práve, že nevnímal. Zrazu som si uvedomil, že som mimo auli. Adesso